nejde len o to, že dostávajú ocenenie umelci, ale dostávajú ľudia vo všetkých kategóriách, výnimoční ľudia, vedci, lekári, proste naozaj výnimoční ľudia, ktorí pre túto spoločnosť niečo urobili a ja si myslím, že to nie, že malo by, ale myslím si, že to aj ľudí na Slovensku zaujíma. A strašne veľa, je to aj motivačné, strašne veľa ľudí sa chce dopracovať možno, že takýmto veľa, to je podľa mňa veľmi dôležité. And I think to myself, what a wonderful world.